čo sa deje dneska na trhu euro, americký dolár. Minulý týždeň som hovoril, že vlastne sa otočil objemový trend. Objemový trend môže byť od 5550 bodov až po 8000. To je štatistický údaj. Proti objemovému trendu môže nastúpiť naspäť objemový trend, to sa stáva sa to, ale objemový trend znamená, že niečo sa ide diať, znamená, ide sa otočiť trend formačný. Ja som tam urobil nejakú chybu, som povedal, že formačný, ale v texte som to opravil. To znamená, že maximálne možno ísť do vrchu štatisticky 2800 bodov. Čiže vlastne to asi potiaľ to vlastne verme to tak, že okolo asi po 300 sviečky toho predchádzajúceho týždňa. No a potom už naznačíme tu tejto čiare označíme pokles dole. Čiže to bude prvý prípad, ktorý si všetci pochopili, čo sa ide udiať, čiže takto je. Ešte stále to nebude potvrdená formácia, že už je to tak. Formácia je potvrdená, keď dosiahneme, som povedal, keď pôjde prvá čiara dole cez zelená, cez čiaru a potom biela. Ale už tento prípad bude veľmi, veľmi význačný. No a potom samozrejme môže nastať niečo podobné ako takto, alebo rovno, to je jedno, ne, takto. Kľudne to môže hociako, ale druhý pokles bude znamenať, že vlastne je už predpoklad na útočenie formačného trendu, i keď ešte formačný trend nebude potvrdený. Formačný trend bude potvrdený, pokiaľ my zakreslíme dve čiary, jednu bielu, keď v tomto videu vám to nemám čas to ukazovať, ale prekročíme tu a prekročíme tu. V prvom rade tu musí byť to, že táto čiara musí ísť prvá, že musí zelená prekročiť prvá formačnú čiaru. Pokiaľ prekročí prvá červenú, ešte sa môžeme dostať z formácie, napriek tomu, že tá formácia je platná. Potom sa to volá formácia entry vehicle. Nikdy v histórii sa to nestalo, že by sa, keď sa toto udeje, takže vlastne prvá čiara táto musí ísť a potom táto druhá. Nikdy v histórii sa nestalo, že by sa to nejak inak stalo. To znamená, potom nastala formácia entry vehicle. Stane sa entry V. Keď bola predtým entry V dorastu, tak zmení sa to entry V do poklesu. Veľmi veľa odborníkov v úvodzovkách hovorí, že dolár oslabí. Dolár v živote neoslabí. Zapamätajte si, není možné. To možno v nejakých miliónoch rokov. Ale hlupáci, ktorí to tvrdia, nech si v tom žijú. Ja vám tvrdím, že euro oslabí, ale dolár výrazne posilní a zafixuje sa niekde pod paritou. To znamená, že euro bude mať hodnotu pod americkým dolárom. Dôvod je ten, napriek tomu tým hlupákom, ktorí robia to chyby, či to je Trump a tak ďalej, napriek tomu Európa robí 100-krát väčšie chyby ako Amerika. Preto americký dolár je jediná záchrana pre Rusko, Čínu a tak ďalej. Sú tam všetké dlhopisy a tak ďalej. Vlastne to sa stane, otočí sa formácia a euro výrazne oslabí.
Nechcem hovoriť o iných menách, ale euro výrazne oslabí a dolar výrazne posilní voči všeobecným menám. Ako sa to stane, či tam Trumpa odvolajú, to ma nezaujíma. Je to formačná vec, ktorá sa stane a bude to trvať 2 až 3 roky, kedy bude sa Európa spamätávať týchto pádov. Takže vlastne euro a v Európe ceny a všetko pôjde dole, všetko bude teda rásť v neprospech eura na základe toho, že dolar výrazne posilní voči všeobecne všetkým menám na svete. Možno okrem švajčiarskeho franku a ešte možno 2-3 mená, dve tie mená, ktoré nechcem spomínať, ale švajčiarsky frank možno sa udrží na úrovni dnešného eura.